Práve sa začala cena Poštovej banky akciovej spoločnosti s podtitulom Starohádske kritérium rovina listed na 2000 metrov pre trojročné kone o 18 000 eur s 10 aktérmi. Trošku tam zaostal Rose Tiger, naopak zvyšní aktéri idú dopredu. Banderino v čele, vedľa neho Dethrone a ďalej Double Rubble, nasleduje Ramblin' Scout, ďalej potom Bohem Vengo na 5. pozícii, ďalej nasleduje Summer Shift, Azrak, ďalej potom Rabbit Shinko a Rose Tiger. Takáto je situácia v polovici oblúka pri jazdeckých oddieloch. Na protiľahlú stenu privádza aktérov Banderino, ďalej potom Dethrone, Double Rubble, Ramblin' Scout, Orianto na 5. pozícii, ďalej potom Summer Shift ako najšancovejší z domácich koní, za ním Azrak, Rabbit Shinko, naopak Bohem Vengo začína slavnúť a už je vyjazdovaný bičíkom a prekvapivo zatiaľ stále na predposlednej priečke a za ním Rose Tiger, ktorý prakticky zaostal už na štarte. Kone sú na konci protiľahlej steny a mieria do záverečného oblúka. Pred nami je zhruba 700 metrov, stále je to Banderino a teraz prekvapivo domáci Ramblin' Scout zautočil. Ramblin' Scout, Banderino a ďalší domáci kôň Orianto. Orianto a Ramblin' Scout sa trhajú od zvyšku pola. Naopak Banderino slabne, je tam aj Double Rubble a Azrak sa posúva naopak vzadu zatiaľ Summer Shift, ale napriek tomu to vyzerá na slovenský úspech. Ramblin' Scout privádza aktérov do cieľovej roviny na 1. pozícii. Reprezentant stajne EMOP pod žokejom Zdenkom Šmidom na dištancii odoláva náporu ďalšieho slovenského koňa Orianta. Oba kone pozbudzujú a ženú dopredu aj tribúny a Ramblin' Scout vyhrá. Je to slovenská trojica v cieli, Ramblin' Scout, Azrak a Orianto, ďalej potom Banderino, Rabbit Shinko, Double Rubble, Dethrone